Slavomír Jurík z Nových Zámkov nám píše. Máme na záhrade figovník, má 4 roky, krásne zarodie, ale plody sú ešte malé. Žrutnú a opadávajú. Ostanú ako suchá spongia zvonku aj znútra. Kde viem, kde mám robiť, čo mám robiť, kde robím chybu. Pán Slavomír, spôsobuje to múčnatka. Je treba robiť rez. Vy to máte veľmi husté. Ten rez môžete urobiť aj teraz. A čo je hlavné, to zožrutnutie spôsobuje nedostatok železa. Nezabudnite, že robíme postreky pred kvitnutím a 4-krát po odkvitnutí prípravkom za to, alebo diskus. Ešte raz vám opakujem, je to otázka výživy, vody a rezu, ktorý tam je, a to, čo som hovoril, tú ochranu. Robte to. A ešte niečo. Bolo by dobre, keby ste si kúpili ešte jeden figovník kvôli opeľovaniu. Lebo aj to nedostatok zlého opelenia môže spôsobovať tie malé plody, ktoré ste nám poslali na fotografii.